Od roku 2027 čaká tisíce slovenských firiem veľká zmena. Obyčajné PDF faktúry už v mnohých prípadoch nebudú stačiť. Prichádza povinná elektronická fakturácia. Faktúra už nebude len PDF dokument, ale štrukturovaný elektronický doklad, ktorý si systémy vymenia automaticky. Ak ste platiteľ DPH a fakturujete inej firme na Slovensku, jej faktúra sa bude s veľkou pravdepodobnosťou týkať aj vás. Taktiež bude potrebné touto metódou aj prijímať faktúry od vašich dodávateľov. Vo Flowii nebudete riešiť XML formáty, PEPPOL ani technické detaily. Faktúru vytvoríte podobne ako dnes a Flowii zabezpečí jej odoslanie aj prijatie za vás. Flowii vás zároveň upozorní, či máte všetko správne nastavené a či je vaša firma pripravená na e-fakturáciu. Ak ešte Flowii nepoužívate, vytvorte si bezplatný účet na www.flowii.com a pridajte sa k viac ako 5200 firmám, ktoré vo Flowii každodenne vystavujú faktúry a budú pripravené na e-fakturáciu bez zbytočného stresu.